Dobrý deň, máte chren? Hello, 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 priatelia. Vítam vás pri ďalšom videu. Takého akčného charakteru tentokrát. Nejak sa mi to v kláne normálne doslova do písmena rozmohlo. Že keď niekto zahrá peknú a dobrú hru, tak ako rád pošle na zverejnenie. Aktuálne Ujo Pepega Rimmer poslal svoju burgyňu. Ja vám nebudem prezradzať koniec. Kokos normálne začne... Je to nastavené tak, že všetko, čo robil v hre, je priamo vidno. To znamená, aj to behanie s kamerou. Je vidno, že hneď epileptický záchvat v prvých sekundách hry. No výborne. Ja samozrejme budem tie videá komentovať podľa toho, čo vidím na prvý krát. Žiadne pripravené komentáre vopred nebudú. To znamená, že uvidíme spoločne, čo sa v tejto hre deje. Vy si to užijete, samozrejme vo videu, ja si to užijem pri komentovaní toho, čo uvidím. Pokúsim sa byť akože menej, povedzme, podrývačný ako v prípade kočiča ako ho tripicu. Ale ako na tripic dal neuveriteľný úžasný výsledok. Ujo Koitus, ale... Tá predvedená hra mi normálne trhala žily. A trhá mi to dodnes, popravde, budím sa z toho zo spánku. Už asi týždeň, po tom, čo som videl tú hru. Každopádne, u Rimmera viem, že to dopadlo... A ja vám to nepoviem, ako to dopadlo, to uvidíte sami, považte sa to prepnúť. No. Poď mi, hop, uvidíme, čo kde bude. Burgyňa, musím povedať, že je to jedna z mojich fakt, že najobľúbenejších lodí v hre, pretože... Ja mám strašne rád lode, ja tomu hovorím, že akčné lode, kde doslova do písmena nejsi donútený kempiť niekde v pozadí a môže sa smelo pustiť do nepriateľa a dokonca je práve lepšie, keď sa do neho pustíš. Samozrejme s rozumnou mierou a v rozumnom čase, pretože burgyňa ti okrem tej rýchlosti, ktorú má navyše ako francúzska loď, to znamená okrem boostu na... rýchlosť alebo boost de meteo, jak to hovorí v tej hre, tak okrem toho ti ponúka neuveriteľnú feature a to je reloader. Reloader na hlavné zbranie je to výborné použiť práve vo chvíľach, pokiaľ si dokážeš s tou burgyňou nájsť miesto, dokážeš nepriateľom vpadnúť dozad a fakt vďaka reloaderu a prepnutiu povedzme APčiek na to ti teda dokážeš roztrhať koľkoľvek. Myslím, že už som dával niekoľko vlastných videí o tom, dokonca extrémne aj krátkych, kde som fakt v časovom horizonte asi 2 minút nastrelal 270 000 a podobné skore. Niekde to na YouTube ešte bude aj pichnuté, dokonca keby niekto chcel vidieť. Práve to je to, čo táto loď ponúka, toto není žiadne kempenie a obstreľovanie normálne. Teraz v tomto prípade samozrejme akože nedá sa Rimmerovi vyčítať to, že do nich nejde, pretože ako kokos pred ním je Thunderer GK-čko, ja tu minimapu trošku zväčším pre vás. Sú tam dve GK-čka, Thunderer, Puerto Rico, Hindenburg, Moskva, ešte v pozadí Yoshino, Shima, Kepuje. Jako väčšina jednomáckého týmu je práve na tejto strane, takže... Dubbing z Mafie je proste úžasný. Tým pádom Rimmer hra pozične. Snaží sa z toho niečo vyťažiť. Celkom slušne prepína tie hečka a strieda de facto palbu na jednomákov. To je to, čo sa snažím pravidelne každému vysvetliť, že toto je ten dobrý spôsob naháňania doslova damage-u. Ako náhle proste vidíte nejakú enemáckú loď, ktorú dokážete zapáliť. Tá burgyňa má samozrejme tým, aké má veľké plusy, to znamená rýchlosť a prebíjanie hlavných diel, tak musí byť nejaký mínus na tej lodi a ten mínus práve spočíva v tom, že a tým, že je to desiatkový tier, tak má strašne malo HPček, len 74 000. To je prvý mínus. A druhý mínus oproti iným lodiam na desiatom tíre a hlavne bitevkám je práve tá jej ráže, to znamená veľkosť kanónov a tam má len 381 mm. To znamená, že vy ste fakt limitovaný tým, pokiaľ vám nejaká loď ukáže čumák alebo je doslova, že vyuhlovaná, to znamená, vy viete, že ju pod tým uhlom neprerazíte, ako napríklad teraz Thunderera na čumák a podobne, tak absolútne nemá zmysel po nej strieľať APčka, ktoré sa vyodrážajú. Vážne lepšie prepnúť v tomto prípade hečka a minimálne dať aspoň minimálne 5-6 tisíc, pokiaľ vám tam doplne viacero granátov a plus nejaký oheň navyše. Samozrejme v prípade, že sa vám niekto ukáže broadside,
ideálne prepnutie APčiek. Tie APčka sú dostatočne silné na to, aby úplne v pohode a aj na vzdialenosť 20 km akúkoľvek loď dobrocajdu, hlavne krížniky, trhali doslova na citadeli, pretože toto zase má výhodu práve táto ráža alebo veľkosť diel oproti tým mega veľkým, to znamená oproti tým jamaťackým a podobne, kde by ste možno dávali veľa overpenov, pokiaľ to nebude priamy zasah na citadelu alebo úplne pod správnym uhlom, kdežto práve tá burgiňa má výhodu fakt v tom, že väčšinou tie 381 dobre namierené citadelu natriafajú, takže v tomto prípade je to ako keby, to je také, že poznaj svoju loď, teraz to bolo aj vidno, do toho India sa prečkilo, že tam zapadla jedna citadelka a pritom byť ten uhol nemusel byť úplne ideálny. Stále to tu animáci nechce veľmi pušnúť. Ja si práve hovorím, že kde to tu príde, kedy tu nastane taká tá poriadna márovačka. Moskva tam cúva a Moskva ide dopredu. No. Moskva vyzerá, že stála chvíľu. Uvidíme. APčkový výstrel, Moskva sa pohla dopredu. Dopadlo je to dobre, ale zjavne to trafilo možno viac tú zadnú časť ako ten stred, pretože citadela nebola ani jedna. Čože teda akože škoda osobne. Toto poza ostročekové strelanie je také dosť ošemetné, pretože v prípade, že máte zameranú loď, tak dokážu tie granáty a tie náboje proste prejsť. V prípade, že tá loď nie je zameraná celý čas, tak sa vám práve stane toto, že tie granáty trafia ostrov, na ktorý vy sa snažíte nameriť, lebo vy de facto ponad ten ostrov mierite na nepriateľskú loď, takže pokiaľ máte už niečo nahrané a máte nejaký dobrý odhad, práve pustil boost, to aby ste počuli, to sú práve hlášky, ktoré ponúka mafia, pokiaľ máte dobrý a presný odhad toho, kde enemácka loď stojí, to si viete krásne pozrieť, ako náhle vám vycúva von, viete, kde je tá hladina ako keby na tom mori, teda kde je respektíve čiara ponoru tej lode, tak tým pádom viete, že ako náhle odíde aj trošku za skalu, tak ostáva de facto to vaše mierenie na úplne rovnakej úrovni. To znamená, nevadí, že on je za skalou, tam ide len skoro to, či dokážete vy prelobovať tú skalu pod tým vašim uhlom, konkrétne pod uhlom dopadu granátov. Dá sa to v niektorých prípadoch v pohode spraviť, som povedal, pokiaľ je to fakt dobre zamerané. V prípadoch, kedy to nie je úplne jednoznačné, tak bohužiaľ, automaticky ten systém to vyhodnotí, že tá loď nebola zameraná a tým pádom aj napriek tomu, že mierite možno pre vás dobre, tak automaticky mierite priamo na skalu, to znamená, že väčšina práve tých nejdov zostaje na skale. Prvý hit bol pekný, alebo ten druhý za 15, teraz to bolo vidno, tam bol priestor, pretože mu spomalo ten Thunderer. 90 máme doma. Enemáci stále tak nejak pomaly a tak nesmelo sa tlačia týmto smerom. Jako nechceš bojovať proti Thundererovi. Thunderer ideálne strieľať fakt do broadsideu na vzdialenosť 10 km. To je práve to, kde je tá burgiňa úplný špecialista. Nechceš sa na väčšej vzdialenosti s ním prestreľovať, pretože on ťa upáli. Pekne, tuto to vyžrala Evženica. Tam dostal Hindas, OK. To znamená, tuto sme mohli mať veľkú velikánsku farmu na tom Thundererovi. Tam ešte minimálne citadelka mohla padnúť, lebo ten sa otočil úplným broadsideom. To bolo super. Teraz je práve vidno, Rimmer má 11. minútu hry a má len 20 000 HPček a posledné 2 healy. to je práve, hovorím, to je tá obrovitánska nevýhoda tej burgine, ten jej HP pool, to znamená tá veľkosť vlastného života na tej lodi je obrovitánsky malá a ako Francúz ste neuveriteľne náchylní na horenie, to znamená tam treba vedieť fakt veľmi dobre pozične zahrať s tým, čo chcete robiť a ako sa chcete povytáčať. Dal jednu hečkovú, hej, tam je to hečkami 9990. Ako tie 380-ky, oni majú slabý prieraz na APčka, ale predsa len tie hečka sú stále hečka, to znamená, ako tam to má zmysel, takisto bolo dobre, že ho práve jedno salvo zapalo, teraz prepol APčka, keďže mu stále drží broce, to znamená, tuto je veľká šanca, že ako nám dopadne väčšina granátov na palubu, tak by z toho mohli byť krásne hity. Je to tam pozícia 15750, to sú super hity. Aj keď asi nenarvete citadelu, to by musel byť trošku lepší uhol a viacej z vrchu a hlavne možno trošku väčšia ráža ako 380, aby ste ju narvali gekačku.
jemu to proste gigačku to musí prepadnúť cez palubu, prípadne prestroliť to cez tie predné uhly. A, ale každopádne aj tak 15 000 na salvu je dosť. Ďalších 8 tam máme, takže ako farma pokračuje. HPček už veľa nezostáva popravde. Zasa tá Moskva? Kámo, tak toto musí... Toto je presne to, čo hovorím. Bolo tam vidno, jak tá Moskva cúva. A stále tam cúva tá Moskva. Vidíš to? A toto bolo mierenie, že mierí na Moskvu, ale vlastne celé to mierenie išlo na skalu. Hej? Reálne. Teraz Moskva zacúvala rýchlejšie, ale celé to mierenie, on ako keby ten kúzao tam odpadlo. Porto Rico ničivákom to bolo na torpeda. To je práve to, čo hovorím. Aj napriek tomu, že tá Moskva je možno zameraná, povedzme, dobre, tak toto sú práve tie veci, že ona zachádzala práve za tú skalu. To znamená, vy síce mierite dobre na tú Moskvu, ale ako náhle zajde, alebo niečo a odspotne sa vám, a pokiaľ by tam nebol dobrý uhol, tak tým pádom tie granáty fakt napalia do tej skaly. Je to ale celkom slušná výhoda, pokiaľ to náhodou niekto neskúša a niekto len strieľa na lode, ktoré sú fakt na otvorenom mori, tak toto je takisto veľmi dobrá možnosť, ako si ako doslova niekde vyžrať ešte damage, pretože alebo niekoho zabiť, kto vás otravuje. Dá sa to fakt, dá sa takto strieľať, absolútne sa toho netreba báť. Naučite sa, pokiaľ to náhodou niekto nerobí, naučite sa postupom času, ako máte mieriť aj to, ktorá skala, alebo tak, ako vidíte vy tú nepriateľskú loď na monitore, kde je dobre vystreliť, povedzme, a že je tam veľká pravdepodobnosť toho, že to preletí, a kde už je to úplná blbosť, hej. Je to zbytočná salva, každopádne. No toto som bohovsky zvedavý. Rimmer už nemá heal, má 26 000 HPčiek, 159 000 nastrelaného. Aktuálne prehrávajú. Prehrávajú o 200 bodov, o necelých 200 bodov. Vďaka Aslanovi a tomu score timeru je vidno, že enemáci vyhrajú za 6 minút. Teraz dal reloader na tú Moskvu, toto je práve to. Toto je reloader a toto je Burgiňa. Broadsideová Moskva. Aaaa, zastavila mu. Zastavila mu. Juj, no tak nastať, fajn, dobre. Už som chcel povedať, že tu by som mieril dostať určite. Ale toto je výžer, to je bomba. No, tam bola citadelka. Škoda, že nemala viacej HPček. Oh, pardon, až ma normálne mi zabelo. No jo, no. Už som videl double kill. Aha, tak nebol, ale mohlo byť. Mohlo byť. Škoda toho reloaderu, popravde. Stihol len dve salvy na tú Moskvu. Tá padla. Čož je dobré. Nemáme heal, nemáme reloader. No, na lode síce vyhráva Rimrov team, ale... Na body vyhrávajú enemáci, nakoľko majú stále dva kepy. Do GK-čka to bohužiaľ dobre len zapadlo. Rimmer ide týmto smerom, Yoshino tam stojí. Dobre, toto bola práve tá situácia, kedy úplne nie je najideálnejšie strieľať na Yoshino. Tam to bolo vidno pozor tej skaly. No, Yamátko. Ukáž sa, Yamátko. Jako tie salvy, takéto dobroca idú. Ako aspoň 15 by tam mohol nazbierať. 13, no, nebol som ďaleko od pravdy. Keby ho bol trafil ešte jeden granátik navyše, myslím, že tam by ešte bola jedna penetračka. No, už máme 192. Yamátko nám stále ide broadside. Toto by muselo byť hodne, hodne pod dobrým uhlom, aby z tohto miesta mu tam narobil väčšie škody. A toto letí celkom pekne. Neviem, či tomu Yamátko neujde popravde, ale pokiaľ to dopadne celkom slušne, tak tam budeme mať dobrý hit. Nedopadlo najlepšie. Yamátko trošku zrýchlo a hlavne mierne sa vytočilo, tam je to vidno na tej minimape. Tam je to aj vidno, kde tá loď po novom smeruje, toto už je dlhšie dobu táto istá fičura v tej hre. Takže celkom jasne vidno, kam tie lode majú doslova namierený čumák, takže si viete pozrieť, že prečo ste ho netrafili. Alebo prečo ste nedali taký veľký damage, ako ste si možno mysleli, že dáte. Takže treba fakt sledovať aj tú minimapu. Ako, tam je tých informácií hodne, hodne veľa. No, Yoshinko nám vycúvalo. Yoshinko si zacúva. Aj. Možná, že Búh to chcel práve takhle. No jo. Yoshinko už docúvalo. Akože natrvalo. Toto bola velice pekná salva, popravde. Ja by som to sice osobne mieril asi viacej na starte lode.
Ale vzhľadom na to, že mu dal ničiváka, tak to, čo spravil, spravil najlepšie. Asi ako vedel. Tam už akože nič viac tomu urobiť nemohol. Ja by som to možno najistotu dával na stredu, mu to dal akože pod zadnú väžu, takže ako urobil dobre, dal mu ničiváka. To není výčitka, ale iný spôsob, povedzme, že ja preferujem skôr stred lode ako zadné väže. Popravde. Pretože tam je to taká pre mňa osobne trošku väčšia istota. Každopádne treba povedať, že Rimmer, odkedy dal posledný heal, tak mal 100 000 damage, 160 000, aktuálne zarobil ďalších 100 000 damage na tom. A to má stále tých svojich 20 000 niečo HPček, tu sa mu otáča brocet Hakuriu. Takže tuto nám dojde ešte pekný damážik navyše, pozri sa na to, ham. Ooooo, Maňo. Veľká ráže, spojenec, zničiváček, no jo. A to tí chlapci no a devčata prehrávali, pozri sa na to. 292. Jako tomuto sa povie z hovna opliec bič. Dívaj sa na to. Nemáš HPčka, nemáš healy. A tá hra dopadne pre teba tak, že ašpiruješ na 300 tisícovú hru. A nelen, že 300 tisícovú hru, no ešte tam ostáva Henry. Ale ešte aj vyhráte totálne hru, ktorá bola doslova prehratá. O, prehraná. A ty nemáš nič. Teba každý, kto by po tebe bol strelal, tak ťa zabíja, nemáš sa ako brániť v tej lodi. A normálne si našiel to svoje šťastie a presne nikto po tebe nešiel. Ani tá lietadlovka. Búm, a je tam citadelka, krámo. Velice pekné, velice pekné. Myslím, že toto už tie torpedo necháva dojsť. Jakože tam tu v tomto prípade už je to jedno. Jako, mám pocit, že to už je len o tom, že rýchlo tam ešte niečo trafiť. Ja by som urobil úplne presne to isté, pretože je to posledná jedna mackalo, takže srad na to, či ťa zabije lietadlovka. Ty chceš toho Henryho? Tak Henryho mu niekto vyžral. Každopádne, síce Henry bol vypapaný, damagík ale Rimrock spravil, takže damagík máme nakoniec takýto, 315, aj s tým Henrym na konci. Sice ho nezabil, ale trafil a zhmoždil, takže ako povedzme si pravdu, bolo to velice, doslova keď si pozriete ten replay znova a znova, tak zistíte, že tá hra bola zahraná doslova absolútne s ľahkosťou, žiadne nejaké nervy, nejaký stres, žiadne nejaké pušovanie a úplne na pohodičku a úplne doslova, že easy game z Rimrovho pohľadu. Nikto nejak extra po ňom ani nepálil, pár tých, čo sa odvážili, zomreli. A úplne na pohodu, a 315 litrov k tomu na konci, ako tu není čo vytknúť. Medailia, keby bol v Kauflande na vypredaji, neuveriteľné. A celkový počet bodíkov po výhre 3098. To hovorí samo za seba, ako... Well played, Ujo Rimroš, well played. Tu není ani čo dodať, ani čo vytknúť, toto je proste good job my friend. A no kiež by ste všetci mali takéto v pohodové dobré hry a úplne easy nástrel, testery 100 000. Takže díky moc ešte jednou za posledný replay, dúfam, že vám sa to páčilo, alebo páčilo. Ja som si práve dal párky na raňajky a normálne ten párek vo mne vzbudzuje... pocity divné. No, tak mám aktuálne teraz takú akože párkovú myšlienku. Takže, díky moc, že ste pozerali. Pokiaľ nemáte odber, dajte si odber. Keď to chcete zdieľať, tak to kľudne zdieľajte. Prípadne pripomienky alebo nejaké postrehy kľudne píšte do komentára. V prípade, že by ste chceli mať nakomentovaný svoj replay, môžete. V prípade, že tá hra je fakt akože ultra v niečom, čo sa vám tam stalo, tak mi kľudne môžete napísať niekde súkromnú správu, buď dole pod YouTube, alebo priamo na Twitchi, alebo na Facebooku mi to poslať, alebo na fore československom k Warchipom. Kľudne napíšte niekde do PM-ky, že ste dali takú dobrú hru niekde s niečím. Nemusí to byť úplne ultravýkon, stačí, aby tá hra bola zaujímavá z nejakého pohľadu pre tých ľudí, aby to sledovali. Možno, že máte odtankovaných 7-8 miliónov, 5-6 miliónov a podobné veci. Kľudne mi to pošlite. Keď chcete, môžeme dávať aj takéto replay netradičné, aby všetko nebolo len mega damage, ale mám, dostal som dva super replay od nás práve na nastrelaný damážik a ja viem, že vy radi vidíte tú krvu. Takže toto bolo super. Fakt. OK. Všetko. Vidíme sa, stream a počujeme v ďalšom videu, takže
Majte sa krásne, píšte básne a ešte jednou good job. Papi kipa.